Toto je príbeh o jarnom upratovaní. A máme tu nový farmakonutričný nástroj, o ktorom môžeme hovoriť, ktorý sa nazýva Zinogen Plus. Celý zmysel jarného upratovania je v tom, že to nie je upratovanie, ktoré robíte stále. Nie je to bežná vec. Máte svoju rutinu, robíte svoju údržbu. A potom možno, ako sa rok otočí a denné svetlo začne znovu siliť a začne ešte úrať do časti bytu alebo domu, ktoré ste predtým nevideli dosť jasne. Uvidíte, že špina a špina sa hromadila. A práve vtedy začínate myslieť na jarné upratovanie. Bol som tu dlho a stretol som veľa ľudí. Nikdy som nikoho nestretol, kto by vyzeral tak načene do jarného upratovania ako táto pani. Zbavte sa neporiadku a nečistôt. Priemysel poskytol všemožné veci, ktoré používame k čisteniu chrómu a keramiky a pracovných dosiek a toho a toho a ďalšieho. A pôjdeme trochu hlbšie. Keď hovoríme o jarnom upratovaní, hovoríme o odstraňovaní nečistôt, ktoré sa hromadia v tele, o výmene starého za nové. Vlastne hovoríme, keď sa na tie hodiny podívate dostatočne pozorne, uvidíte, že hovoríme o obrátenom čase. Hovoríme o zvrátení určitých aspektov procesu starnutia. Teraz už nemôžete len spomaliť alebo zvrátiť, pretože s vekom sa deje veľa vecí. Existuje mnoho podprogramov a tu je niekoľko z nich. Nie je to úplný zoznam. Niektoré z nich zvládnu rýchlo prejsť. Pre vás, ktoré vás zaujíma, strácame proteostázu, čo znamená celkovú kontrolu kvality proteínov, ktoré vám tvoria vašu bunku. Znížená autofagia, čo znamená, že vaše upratovacie systémy v bunke a do určitej miery medzi bunkami začnú dochádzať. V bunke hromadíte poškodené proteíny a ďalšie makulárne molekuly, a to nie je dobrý nápad, pretože keď sa to stane, rôzne časti iných typov strojov sa môžu vyskytnúť. To nie je dobrý nápad. Pohybujete sa smerom k senescencii. Postupujete nakoniec smerom k bunkovej smrti. Väčšina z vás počula o strate teloméru a poškodenia mitochondrií. To sú ďalšie časti procesu. Meniace sa vzorce metylácie DNA. Toto je známe ako epigenetické hodiny. Časti DNA sú metylované a umúčané, iné nie. Ten vzorec sa časom mení. Znížená expresia zostrihových faktorov mRNA. Takže máte introny a exóny a niektoré časti DNA sú tiché a niektoré kódujú. Nechcete to mať všetko vo svojej mRNA. Takže mRNA, ktorú vytvoríte, je narezaná a spojená, nakrájaná na plátky, ako by ste pracovali s videokazetou. A potom rastové faktory začnú miznúť. A odolnosť voči stresu, v tom sme podráždení, pretože proteíny reagujú na stres sa nazývajú alarmujúce. Nie sme tak dobrí v ich výrobe, keď to potrebujeme. Váš metabolizmus sa začne spomaľovať, meniť rôzne hormonálne vzorce a hromadiť starnúce bunky. Sú to zostarnuté a odumierajúce bunky, ktoré by v skutočnosti nemali zostať, ale sú. A možno nám dôjdu kmeňové bunky. Sú to hviezdy, ktoré tvoria v iných častiach tela, v kostnej dreni, ktoré normálne boli po ruke, aby nahradili bunky. Ale možno aj tak nič z toho nefunguje strašne dobre. Ukazuje sa, že všetky tieto programy sú spomalené, narušené a tromi faktory. A to sú veci, ktoré vidíte v spodnom riadku, vyznačené červenou farbou. Zvýšený chronický zápal, podvýživa typu a dysbioza. A už ste ma počuli konečne o všetkých týchto veciach a tie sú spôsobené modernou, útraspracovanou stravou a preto máme dnes v spoločnosti tiež hrozné verejné a viac individuálne zdravie. Ukazuje sa, že ak dokážeme zmierniť problémy so zápalom, podvýživou typu B a môžeme všetko zlepšiť. To však nemusí nutne riešiť tento problém hromadenia starnúcich buniek a množstva kmeňových buniek, ktoré sú potrebné na nahradenie starých buniek. Urob teraz. Teraz vlastne máme nový nástroj, ktorý môžeme použiť na tento problém je čas definovať niektoré pojmy. Čo sú tieto starnúce bunky? Nie, bunky budú ešte chvíľu fungovať. Mnohé z nich majú obmedzenú životnosť. A keď sa dostanú ku koncu svojho života, tie bunky, ktoré fungujú správne, zapnú to, čo je známe ako sekvencia apoptózy. Spáchajú samovraždu, odstránia sa z javiska. Ďakujem za vaše služby. Problém je v tom, že niektoré z týchto buniek sa dostanú a niektoré nedostanú do konca života. Namiesto toho sa držia. V tomto bude vám v skutočnosti nepomáhajú, využívajú zdroje, zácne zdroje, ale neprinášajú nič pozitívne. Neprispievajú, už sú nefunkčné produkujú zápalové faktory. Toto je známe ako SASEP, sekrečný fenotyp spojený so starnutím. V podstate to znamená, že ide o čerpanie zlúčenín, mediátorových zlúčenín, ktoré poháňajú lokálnym zápalom. A to vedie k narastajúcemu blízkemu príbuznému, čo nie je dobré, pretože to môže tiež začať rásť v rakovine. Takže naozaj nie je dobrý nápad, aby sa príliš veľa týchto starnúcich buniek hromadilo vo vašich tkanivách a vo vašich telách. A v skutočnosti nárast starnúcich buniek, ku ktorému zvyčajne dochádza, keď starnete, najmä ak starnete v dnešnej hlboko nezdravej kultúre. Riadi tie pod podprogramy, ktoré som uviedol v predchádzajúcej snímke. Tie čísla od 1 do 15. Nie, existuje niekoľko vedeckých odkazov, ktoré je potrebné, takže existuje veľa vedeckých dôkazov, ktoré podporujú. Pozrime sa teda, či nájdeme spôsob, ako odstrániť tie starnúce bunky a odľahčiť záťaž. Na to môžeme použiť nástroje, ktoré sa nazývajú synolitika. Sú to zlúčeniny, ktoré veľmi špecificky zabíjajú a odstraňujú starnúce bunky, pričom zdravé funkčné bunky zanechávajú nedotknuté. Fungovať? Je to len vymyslený koncept. Dokážeme premeniť na realitu. Nie, myslím, že môžeme. Existuje veľa predklinických dôkazov, ktoré dokazujú, že ak použijete správne synolitické zlúčeniny, Môžete odhaliť, zabrániť alebo zmierniť krehkosť a všetky tie ďalšie stavy, ktoré vidíte v tomto zozname. Zdá sa, že existujú obrovské zdravotné výhody. Hovoríme o vážnom predlžení života. Môžete zlepšiť funkciu mozgu, kognitívne funkcie, takže staré zvieratá, ktoré dostávajú tieto senolitické zlúčeniny, budú jasne myslieť lepšie a rýchlejšie. V skutočnosti vracia čas späť do stredného veku, v niektorých prípadoch dokonca skôr. Keby to boli len predklinické údaje, nemyslím si, že by som tu stál. Nebol by som presvedčený. Teraz však vidíme, že klinické štúdie začínajú prinášať výsledky. A v prvých pilotných štúdiách s použitím senolitických činidiel výsledky ukazujú, že počet starnúcich buniek v tkanivách je znížený. Znižuje sa zápal a znižuje sa krehkosť. A výsledky boli také sľubné, že teraz prebiehajú ďalšie klinické skúšky pri liečbe cukrovky druhého typu, idiopatickej pľúcnej fibrózy, čo je veľmi nepríjemný respiračný stav, Alzheimerovej choroby, osteoartrózy, osteoporózy, očných chorôb a celého radu iných klinických chorôb. Tieto zlúčeniny majú veľký klinický potenciál. Čo teda urobíme? Aké sú tieto zlúčeniny? Kde ich nájdeme? Čo sú zač? No je tu veľa syntetických farmaceutických prístupov, ktoré sa skúmajú. Takže dosatiny je jeden, ktorý podľa svojho mena môžete povedať, že je biologický. Na gildonomicín ty sa len kotúľajú z jazyka, nie. A potom nejaké známe mená, ako napríklad digoxín na Sú to staré srdcové glikozidy, ktoré používame na liečbu srdcových ochorení. Ale ukázalo sa, že majú aj určitú synovitickú aktivitu. Niektoré vakcíny sa v súčasnosti testujú, čo v súčasnosti veľmi prebieha, a niektorí výskumníci používajú veľmi zaujímavé, veľmi zložité nanočastice na dodávanie mikrotoxínov do senolitických buniek. Veľa takýchto výskum Nájdete, ak sa rozliadnete v Pubmede. Nie som presvedčený, že toto je cesta. Myslím si, že pri všetkých týchto syntetických človekom vytvorených prístupoch vždy existuje, a vieme to z farmaceutického sektora, riziko vážnej toxicity, závažných nežiaducich účinkov, bez ohľadu na to, aká dobrá je veda, hádžeme veľmi nemotorné syntetické látky. Kľúče do neuveriteľne zložitého fungovania ľudského metabolizmu. Of the human Uprednostňujem prácu s prírodnými zlúčeninami a ukazuje sa, že je dosť takých, ktoré majú naozaj veľmi dobrú senolitickú aktivitu. Mnohé z nich sú polyfenoly, fistín, kvercetín, luteolín, kurkumín a iné. Všetko sú to polyfenoly získané z rôznych druhov ovocia, zeleniny a korenín. A v súčasnosti je v zábere aj niekoľko alkaloidov. Piprologamine, jeden, dva ďalšie podobné. Piprolongamín je zaujímavý. Ako ide jeho názov? Je to z Piper longum alebo z dlhej papriky. A všetky tieto zlúčeniny, polyfenoly a Piper majú celý rad ďalších veľmi zaujímavých a skutočne dôležitých biologických účinkov v tele, ktoré, ako som povedal, môžete nájsť, ak máte záujem o tento druh vecí pomocou tieto slová ako hľadané výrazy v databáze PubMed. Údaje čoraz viac ukazujú, že synolitiká fungujú najlepšie, keď sa používajú v kombinácii. A to bolo veľmi veľa v našom myslení. Keď dáme dokopy zinogén, ktorý kombinuje celý rad týchto prírodných synolitických zlúčení. Nezabúdame na kmeňové bunky. Možno sa pýtate sami seba. Nie, absolútne nie. V prvom rade v našom myslení je problém v tom, že kmeňové bunky sú naozaj, ale naozaj komplikované. Máte embryonálne kmeňové bunky, neonatálne kmeňové bunky, dospelé kmeňové bunky, máte unipotentné, multipotentné, všemocné, pluripotentné. A ak ste vedec pracujúci v tejto oblasti, môžete vziať kmeňové bunky a premeniť ich na pluripotentné, čo im, ako už názov napovedá, dáva celý rad funkcionalít a schopností pracovať v rôznych tkanivách. Ale nič také zložité nerobím. Sme obyčajní ľudia a ja radšej pracujem s dospelými kmeňovými bunkami, ktoré už máte všetci vo svojej vlastnej kostnej dreň. Jediný problém sa zdá byť v tom, že ako starneme a v čase, keď by sme v skutočnosti mohli používať viac týchto kmeňových buniek, tieto kmeňové bunky len čakajú na volanie, ktoré nepočujú. Len odpočívajú v kostnej dreni, kde nám v skutočnosti nerobia veľa dobrého. A tu prichádza na rad druhá časť našej rovnice. Dlho som sa zaujímal o túto otázku, či by sme mohli nájsť spôsob, ako zavolať pokojným kmeňovým bunkám a povedať im, aby sa aktivizovali, šli do tkaní, kde sú skutočne potrebné. Odpovedie áno, môžeme to urobiť. Čo je potrebné na dosiahnutie niečoho takého? Fuchodany to chcú. Ide o veľmi zaujímavé zlúčeniny, polysulfátované oligosacharidy, ktoré získavame z morských rias. Sú to neprinavé zlúčeniny. To sú zlúčeniny, vďaka ktorým sú morské riasy veľmi kleské. Čo teda tieto fuchoidany robia? Sú schopné vytesniť tieto pokojové kmeňové bunky z kostnej drene, z ich dlhého spánku vo vašich dlhých kostiach a prekonfigurovať ich. Existuje niekoľko dôkazov, ktoré to podporujú takým spôsobom, že keď sa dostanú do obehu, sú pripravení zašpiniť si ruky a ísť do práce. Existuje niekoľko dôkazov, ktoré to podporujú. Pochádza z Japonska, kde sa ukázalo, že tieto pikodany zlepšujú schopnosť tela opraviť poškodené tkanivá. Takže pri periodontálnom ochorení sa ukázalo, že opätovne potvrdili ukotvenie zubov, ktoré sa uvoľnili. Toto je dosť zložité a nemusí byť všetko o oprave tkaniva, priamej oprave tkaniva. V hre sú iné mechanizmy, ale toto je veľmi sľubné a je to do značnej miery súčasťou nášho myslenia. Fucoidóny sa tiež skúmajú z hľadiska ich aplikácií pri iných neprenosných ochoreniach, ako je osteoporóza, vaskulárne a očné ochorenia. A tiež sa zdá, že sú mimoriadne užitočné pri pomoci ľuďom, ktorí sa inak neznesiteľnými účinkami zmierňujú s chemoterapiou. A fukodóny inhibujú biofilm. To je tiež súčasťou ich neprimnavej teflónovej charakteristiky. Teraz je biofilm dôležitý, pretože sa práve ten vyvíja, keď baktérie rastú napríklad v časti tela, kde by nemali rásť na vašich zuboch. Zubný povlak, ktorý rastie na zuboch medzi očistením zubov, je biofilm. Baktérie vytvárajú biofilm a umožňujú im privnúť na zuby. Umožňuje im prosperovať a rásť. A keď niektoré body vyrastajú, tak produkujú kyseliny a to je to, čo napadá vaše zuby a to tiež prispieva k paradentóze. Ak pravidelne jete málo kodónov, biofilm je narušený. Zubný povlak sa zo so zubov stiahne a časom skorenou zubou odpadne aj zubný kameň, čo je mineralizovaný plak. To je hlboko pozitívne. Biofilm sa však za určitých okolností môže podieľať aj na iných častiach tela. Napríklad na umelom srdci alebo umelých kloboch, pretože nie sú imunokompetentné. Ak sa na nich baktérie niekedy usadia, môžu rásť vo forme biofilmu, čo vôbec nie je dobrý nápad. A z môjho spôsobu myslenia schopnosť fuchodanu inhibovať biofilm môže v tele priniesť ďalšie výhody. Toto ešte nie je dokázané. Je to niečo, čo sa v súčasnosti aktívne skúma. Takže všeobecný prístup je, že ako starneme, hromadíme viac týchto starnúcich buniek, ktorých príliš veľa nechcete. Chceme sa ich zbaviť synolitikami, prírodnými senolitikami, pokúsiť sa všetkými známymi polyfenolmi z tých druhov ovocia a korenín. A potom to, čo chceme urobiť, je nahradiť ich novými bunkami uvoľnenými z vašej kostnej drene. Veľmi experimentálne. Hľadáme cestu von cez okraj toho, čo je tu už známe. Nie sme celkom istí, čo uvidíme, ale zaujíma ma to zistiť a veľmi sa z toho teším, čo si myslím, že sa dozvieme. Nie je to však len posypanie. Myslíte na to ako na niečo, čo nemôžete robiť na jeseň, v zime, možno aj v lete. Toto je len začiatok niečoho, niečoho veľmi, niečoho, čo sa nového môže ukázať ako veľmi veľké. Celkom dobrodružstvo. Dúfam, že sa nám pridáš. Ďakujem.